Priznaný spoj. Ahojte. Je -8. Ja tu šaškujem s kamerou, ale potrebujem vám ukázať, ako sa montuje obklad úplne bez odpadu. Netreba sa snažiť lamely spájať nad nosnou konštrukciou. Montujem to tak, ako plávajúcu podlahu. Tú lamelku, ktorú odrežem, s tou začnem vlastne na druhej strane. Tým pádom mám nulový odpad. Tie spoje sú hocikde v priestore a vidíte tu a krásne tá vrchná lamela to vyrovná a ten obklad je spojený. Mne sa dokonca tieto spoje páčia. Riešim to takto na priznaný spoj. Ako vidíte, už to nie je taký fádny, rovný obklad, ale je v tom taký 3D efekt. Vyzerá to ako tehličky. A komu sa to nelúbi, tak tento tak nebude robiť. Ale toto pokladám za fakt dobrú radu, lebo vidím na stavbách, na pergolách, všelikade, že spoja fakt. V jednom rade je spojený obklad a potom ešte úplne v finále, keď na to nacapia nejakú krycú lištu, tak to by som ich do ryti kopal. Ale ukážem vám ešte aj strop. Vlastne aj tu nám mám obklad. Vidíte, ani spoj, ani jeden spoj nie je nad krokvou. A netreba sa obávať, že by to malo spadnúť. Tento obklad je zaklopený OSBčkou a garantujem, že to vydrží aj tatranské plechy, tatranské snehy. Skrátka, aj toto je úplne bez odpadu. Keď ušetrím len meter štvorcový, už aj to je 10 eur. Máte na týždeň chlebík. Takto sa treba na to dívať a nejak ináč. Ako vidíte, nezahadzujem ani takéto kúsky odpadu, tak to urobím ten priznaný spoj. Z toho začnem takto nový rad. Vidíte, spoj nebude nad konštrukciou a už potom pokračujem s lamelou ďalej. Či už s dlhou, alebo s ďalším kúskom. No a posúďte sami, keď je celý ten blok hotový, ako to pôsobí. Podľa mňa to nemá chybu. A je to omnoho krajšie, ako keby bol jeden dĺžkový spoj. Vy, čo to poznáte, sa nerozčuľujte, veľa ľudí to nepozná a môžete mi nadávať.